Ja by som si dovolil trochu iné hodnotenie. Robert Fico je človek, ktorý sa na tú prezidentskú funkciu jednoducho nehodí. Nehodí sa preto, a môžeme to v debate rozvinúť, lebo za tejto jeho vlády, ale ani za minulé, a za tejto jeho vlády jednoducho krajina chátra. Krajina chátra a žiadny z ukazovateľov, ktorý je relevantný, hlavne čo sa týka nezamestnanosti, prípadne nezamestnanosti mladých ľudí alebo podnikateľského prostredia, sa nezlepšuje. A čo sa týka skúsenosti, bohužiaľ musím povedať, že skúsenosti Robert Fico z praktického života nemá skoro žiadne. Ja som si pozeral jeho životopis, tak on ani minútu nepracoval niekde ako v normálnej práci, ako my všetci. To znamená, nebol buď nejaký živnostník, alebo bol proste naozaj človekom, ktorý musí normálne takto tvrdo na sebe robiť niekde v súkromnom sektore. Bol to človek, ktorý za komunistov bol normálnym kádrom komunistickým, a vždy bol pripravený, a v tomto musím dať za pravdu tomu, čo vidím dnes na billboardoch, že bol pripravený na funkciu. Aj za komunizmu, aj v SDL, aj teraz. A tá skúsenosť, tá skúsenosť slovenskej politike výnimkou, takých politikov je viac. Áno, že preto hovoríme o tej generačnej výmene. A tá skúsenosť, že niekto má tú skúsenosť, či už ako živnostník, alebo ako podnikateľ, alebo ako človek, ktorý normálne dennodenne musia ten svoj chleba zarábať, že aj nejakú hodnotu vyrába, je naozaj neoceniteľná. Pán Kiska zamestnával ľudí. Robert Fico nikdy nevytváral pracovné miesta. Nikdy. Nenašiel som v jeho životopise, že by vytvoril jedno pracovné miesto a ručil svoju hlavu za to, že ľudia budú mať výplatu. A túto skúsenosť nemal, lebo bol vždy len pripravený na funkciu. Je mi ľúto, že to hovorím takto tvrdo, ale myslím si, že pred tým druhým kolom, lebo sa avizuje špinavá kampaň, treba trošku možno použiť ľuďom a jasne im otvoriť oči, že nech si dobre vyberú, či chcú niekoho, kto bol len pripravený do funkcie, alebo aj niekoho, kto má skúsenosť s tým, ako reálny život funguje, ako dennodenne ide.